Kvôli tebe ju zatkli, ty Antikrist. Vymil si jej mozog tými tvojimi hlúpošťami. Emil. Keby sa dalo, hneď by som si to s ňou vymenil. Odkedy sa to stalo, celý sa trasie. Len sa tras! Satras! Čo si aj urobil? Ale... Čo? Emil, prestaň, upokoj sa. Zle mi je, hej. Čo mám? Poď sa sadnúť, Petra, donies rýchlo pohár vody. Hej. Dobre? Ja, pozri sa. Kvôli tebe sa ešte aj moja žena zmárni. Čo si ty za človeka? Ja sa veľmi ospravedlňujem. Priznaj farbu! Priznaj farbu, čo si jej urobil? Prestaň, upokoj sa. Nebudem to opakovať. Otci, prosím ťa, teraz krik naozaj nie je na mieste. Musíme to riešiť pokojne. Nemusíme! Ivana potrebuje právnika. Môžeš to vyviaznuť s minimálnym trestom. Nám, teda, polícii ide hlavne o Brúhula. Šimon, a kto ju vlastne zatkol? No, vlastne ja. Ty hnusný policajný smrad. Chodíš do môjho domu, tváriš sa ako kamarát. Vláčiš sa s mojou dcérou. A toto nám urobíš? Emil, pokoj. Mami, v tomto dome si posledný krát. A teraz sa oblečiem a chcem vidieť svoju dcéru. Dobre, zavolám na oddelenie, že prídete. Idem s tebou. Vy dvaja, zmiznite z môjho domu. O chvíľu prídem.